Ako prvé, do čoho sa idem pustiť, je dezert, ktorý som nazvala kúsok jedu na tanieri. Môžeš mi to prosím ťa nakrájať na menšie? Také oči pučím a čakám nejakú reakciu. Mám hnilú malinu. Taký to sa tvári, ako keby doma neviem, čo jedol. Mám ukázala, čo vynávali. Vidíme, ďakujeme. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.